Na februárovom riadnom zastupiteľstve poslancov mesta Partizánske bolo kľúčovým bodom schvaľovanie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2016 až 2022. Mesto Partizánske, podobne ako iné mestá, musí mať schválený tento dokument preto, aby v rámci nového programovacieho obdobia bolo možné čerpať prostriedky z Európskej únie v zmysle priorít, ktoré mesto Partizánske má, ale zároveň definujeme priority aj v oblastiach, kde nebude možné čerpať finančné prostriedky, ale máme ich schválené v rámci tzv. Virtuálneho investičného rozpočtu, ktorý v zmysle participatívnej demokracie sa schvaľuje v rámci mesta Partizánske na celé volebné obdobie a potom po jednotlivých rokoch v zmysle toho, čo sa nám aktuálne podarí, či už ušetriť alebo získať z fundraisingových alebo iných aktuálnych grantových schém. Chcem povedať, že v nadväznosti na túto skutočnosť mesto Partizánske dnes prijíma tento dokument aj preto, aby v čo najkratšej možnej miere sme mohli podať žiadosť o dotáciu z ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a štátneho fondu rozvoja bývania. Tam ide teda úver v prípade ministerstva dopravy o dotáciu na odkúpenie nových 32 bytov, ktoré boli odsúhlasené mestským zastupiteľstvom v tomto mesiaci na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve. Treba povedať, že mesto Partizánske má šancu získať 32 bytov, 24 parkovacích ploch alebo ploch na odstavenie motorových vozidiel, plus je tam ďalšie zázemie súvisiace s predmetnou tematikou nájomného bývania v meste Partizánske. Zároveň tento program už dnes nám vytvára priestor na to, aby sme mohli aj do budúcna žiadať príspevky pre iné grantové zámery, ktoré sú súčasťou realizácie programových aktivít mesta Partizánske na celé toto volebné obdobie. Nemenej dôležitou aktivitou poslancov bolo prijatie pravidiel prerozdeľovania komunitného rozpočtu. Na rozdiel od iných miest máme aj investičný rozpočet participatívny. Občania cez výbory mestských častí sa podielajú na príprave investícií na ďalší kalendárny rok, ale zároveň komunitný participatívny rozpočet vytvára priestor na to, aby komunity, či už formálne alebo neformálne, mohli predložiť projekty a v objeme maximálne 2000 eur na jeden projekt boli úspešní z hľadiska SMS-kového hlasovania, alebo SMS hlasovanie bude to, ktoré rozhodne o tom, ktorý komunitný projekt bude podporený z mestských zdrojov. Mesto Partizánske vyčlenilo v rozpočte mesta 20 000 eur na participatívny komunitný rozpočet a tým pádom je to ďalší dôkaz toho, že otvorená, komunikatívna, transparentná, participatívna hodnotová samospráva nie je iba headline, ale reálna skutočnosť naplňaná v konkrétnych rozhodnutiach mestského zastupiteľstva, vedenia mesta, samozrejme všetkých, ktorí participujú na verejnej politike v rámci našej samosprávy. Najviac diskusie sa viedlo k dokumentu o transformácii poskytovateľa zdravotníckych služieb neziskovej organizácie na akciovú spoločnosť. Poslanci považujú túto transformáciu za výhodnú. Kde jednomyselne všetci poslanci odsúhlasili to, aby hľadiska optimalizácie manažmentu nemocnice, ktorý je v holdingu Svetu zdravia, bolo možné vytvoriť predpoklady na ďalší rozvoj, pretože tí, čo si pamätajú, v roku 2011 sme zachraňovali nemocnicu. Nemocnica bola v katastrofálnom stave po rozhodnutí pána ministra vtedajšej vlády, ktorý rozhodol so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou, že nás zrušia 3 oddelenia: gynekologicko-porodnícke, neonatologické a detské. Prišiel nájomca, ktorý nielenže tieto oddelenia zachránil, pravidelne platí nájomné a do mestskej nemocnice zainvestoval už viac ako 2,5 milióna eur, čo je pozitívna správa pre všetkých potenciálnych pacientov, ale hlavne aj pre tých, ktorí v nemocnici pracujú. Je to zhruba 300 lekárov a zdravotných sestier a ďalšieho personálu, pretože keby sme nenašli investora a mala by to byť mestská nemocnica, pravdepodobne by sme skončili rovnako ako nemocnica v Šali, ktorá dnes už neexistuje. Ja si myslím, že vôbec nemusíme mať žiadne obavy, že to zmena právnej formy, ale zdravotnícke výkony, poskytovanie zdravotnej starostlivosti, miesto poskytovania zdravotnej starostlivosti a ľudia, ktorí ju poskytujú, zostanú nezmenení a budú sa na nich naďalej tešiť. Vzhľadom k tomu, že sme v holdingu Svet zdravia, posledná nemocnica ako nezisková organizácia, ktorá tam robí istú, dá sa povedať, že brzdu v niektorých finančných majetkových úkonoch, že určite tu bude hladší priebeh fungovania aj našej nemocnice.
Zmena právnej subjektivity našej nemocnice nebude prinášať pre nášho občana žiadnu zmenu. Nepocíti to vôbec a som rád, že táto zmena prospeje práve našej nemocnici tým, že naša nemocnica bude môcť lepšie hospodáriť a lepšie narábať s prostriedkami a tie môže použiť ďalej na rozvoj našej nemocnice. Že navonok sa nemení absolútne nič. Dovnútra spoločnosti sa zmení to, že hospodárenie tejto spoločnosti bude transparentnejšie a určite bude lepšie môcť narábať s finančnými zdrojmi Svet zdravia a môže v rámci celého svojho balíka spoločnosti, respektíve nemocní, ktoré vlastní, môže robiť lepšie rozhodnutia a môže to lepšie riadiť. Momentálne máme dozor nad našou nemocnicou prostredníctvom našich poslancov, ktorí momentálne v 8 členoch riadia, respektíve robia dozor v prostredníctvom dozornej rady nemocnice. Mesto je momentálne 100% majiteľom všetkých budov, všetkých nehnuteľných vecí. Súčasťou rokovania bola informácia o aktuálnej bezpečnostnej situácii v meste a v jeho častiach. Zástupca riaditeľa obvodného oddelenia policajného zboru v Partizánskom konštatoval výrazne zníženie kriminality a skutočnosť, že kriminalita na území mesta je na minimálnej možnej miere a tá, ktorá je, tak je z väčšej časti objasnená, pretože objasnenosť prípadov je na úrovni 57-58%. Čiže to sú všetko pozitívne informácie, ktoré môžu prispievať k tomu, aby sa občania cítili dobre a bezpečne na území mesta Partizánske. Zároveň schvaľovali aj štatút, doplnok štatútu mestskej polície, a to preto, lebo meníme a pomenovávame jednotlivé zložky hľadiska subordinácia riadenia mestskej polície tak, aby boli nielen pomenované, ale zároveň budú aj vizualizované. To znamená, že každý občan bude môcť identifikovať pozíciu člena mestskej polície, či je členom hliadky, zástupcom veliteľa, alebo je vedúcim smeny a podobne. To znamená, že opäť štandardizujeme a modernizujeme mestskú políciu s cieľom objektivizovať status jednotlivca v kontexte výkonu jeho práce v zmysle zákona, ktorý definuje postavenie mestskej polície. V neposlednom rade mestské zastupiteľstvo schválilo aj úpravu rozpočtu naväzujúcu na to, že je potrebné vytvoriť základ pre čerpanie úveru štátneho fondu rozvoja bývania. Je dobrým zvykom zastupiteľstiev tohto mesta, že sa v druhej časti rokovania predstaví a prihovorí poslancom niečím zaujímavá alebo významná osobnosť. Tentokrát to bola osobnosť z oblasti športu, Jozef Golonka. Šport v Partizánskom vždy bol prioritou, lebo vieme, že tu boli nielen hokej ani tak moc nie, ale fotbal, výborný fotbal. Vieme, že tu boli hádzanári dobrí, vieme, že vždy sa tu podporoval šport a samozrejme, že to není to samozrejmosťou v iných mestách tejto veľkosti, že šport má medzi poslancami a medzi primátorom takúto obrovskú otvorenú náruč, pretože väčšinou zo športu sa berú peniaze a do športu sa dávajú. A tuto v Partizánskom je to opačne, že sa neberú zo športu peniaze, ale sa tu dávajú vďaka poslancom, vďaka pánu primátorovi. Ja si myslím, že je to úžasná vec, pred ktorou by si mali skloniť hlavu aj športoví funkcionári a na druhej strane by si mohli z toho zobrať príklad iní primátori v mestách, ktoré sú rovnaké veľkosti, kde sa zavierajú štadióny, alebo im padajú na štadiónoch stropy na hlavu. Takže si myslím, že mesto vzorne si plní to, čo si aj povedalo, podpora mladých ľudí, podpora mládeže. A ja som ako tréner vždy bol medzi mladými ľuďmi a preto aj zostanem medzi mladými ľuďmi a preto mám mladé myslenie a preto vysoko hodnotím toto rozhodnutie, okoľko sa zvýši rozpočet pre šport za ďalšie roky. Klobúk dole.